Krásny deň vám želá Vešťareň u Verony. Skôr ako začnem, tak Vešťareň u Verony je na Facebooku viac ako 8 rokov. Za celý ten čas ani raz som nikomu neposlala žiadosť. Za celý ten čas nikoho neoslovujem, nikomu nepíšem, nikoho nenabádam, aby si robil nejaký rituál, aby za to zaplatil. Všetko, čo vám chodí pod mojím menom, je ukradnutý profil. Tam, kde pýtajú od vás peniaze, samozrejme aj ja mám výklad za peniaze, ale slovenský účet, všetky terapie máte na stránke, ceník je tam, všetko je na stránke. Ale oni, keď začnú od vás pýtať peniaze a je im málo a pýtajú ďalej, tak už by vám mohlo trknúť, že jednoducho je to zase ukradnutý profil. Každý jeden z vás sa na stránky dostáva sám. Aj keď je vytvorená súkromná skupina, hej, každú jednu žiadosť si ja prekontrolujem, kým to potvrdím. Takže už buďte troška obozretní, lebo to nebude mať konca kraja. Vy, keď sa necháte tými podvodníkmi nalákať a budete im posielať peniaze, tým pádom sa to bude ďalej len rozširovať a nebude to mať konca kraja. Takže toto som vám chcela povedať. Nikomu nepíšem, nikomu neposielam žiadosť, nikoho neoslovujem, nikomu neponúkam žiadne služby do Messengera alebo SMS-kov. Všetko, čo vám chodí, je podvod. Som jediná stránka na Slovensku, Vešťareň u Verony, a slovenský účet začína SK a nie tam tými zahraničnými. A taktiež je vytvorená súkromná skupina Vešťareň u Veroniky, kde každý deň chodia videá. Skupina je vytvorená preto, aby mi ich nekradli a oni ich neposúvali ďalej, lebo sa obohacujú. Môžeme sa ísť teraz pozrieť na mesiac jún a karta lásky na tento mesiac pre vás. Vodnár. Máte tu stretnutie, niekde ste pozvaní, niečo tu budete riešiť a to stretnutie nedopadne podľa vašich predstav. Budete čakať na správu a správa chodiť nebude. Tiež tu je taký nepokoj troška ohľadom lásky a budete tu niečo komunikovať, rozhodovať. Vyspite sa na to, kým dáte nejaké stanovisko a hlavne vo vzťahu dať pozor na žiarlivosť, lebo tá vám to tu väčšinou kazí. Poďme sa pozrieť, čo vám odkazujú karty lásky. Túžite po takom plnom harmonickom vzťahu, plný lásky a do lásku má, tak cítite, že je tu nejaká stagnácia, že každý si riešite svoje. Poďme pozrieť na ryby. Peniaze budete riešiť, kde niečo idete predávať alebo niečo dať, kde budete od toho čakať peniaze, ale dajte pozor, tie peniaze ako keby ku vám nechceli ísť, takže z ruky do ruky, skôr nedávajte, pokiaľ nebudete mať peniaze, lebo sa tu ukazuje, že budete niečo riešiť s mladším mužom, ktorý je falošný a chce vás dostať na kolena. Zlodej, ktorý vás o niečo obere. Majte oči otvorené. Taktiež budete riešiť so staršou ženou niečo, čo nie je tam, kde ste vy, niečo po zdravotnej stránke. Budete napomocní, ale tá žena bude pod dozormi lekárov, dá si lieky a bude to OK. Troška to potrvá, ale hlavne vydávajte pozor na peniaze. Aj keď budete niekde cestovať na pokuty a celkovo podnikatelia na kontroly. Karta lásky pre vás na tento mesiac. Ide vám láska nezadaný ako dar z nebies. A kto má lásku, ide vám darček, ktorý vás poteší. Poďme sa pozrieť na baranov, barani, jún. Nejaké úradné záležitosti, ktoré vás nepotešia, aj správa v pracovnej oblasti. Baránik, kto hľadáte prácu, není dobrý čas ani vhodný na to, aby vám niečo išlo, takže chce to ešte trpezlivosť. V pracovnej oblasti bude tu nejaká zmena, ale zmena k horšiemu, nie k lepšiemu. Ako keby ste tu na niečo čakali a nechodí vám to. Stres, pozor, ukladá sa v žalúdku, málo pohybu, bolia vás potom kríže a nohy. Takže skúste na sebe troška zapracovať.
Karta lásky pre vás, veľmi krásne obdobie, kto má lásku, láska sa utuží, láska sa spevní a nezadaný tiež vám ide v láske krásne obdobie. Bík, bíci, poďme sa pozrieť. Idú vám peniaze ako dar z nebies, peniaze, ktoré ale dlho si nezohrejete, lebo budete vedieť, ako s nimi naložíte. Idete uvažovať o dovolenke. Áno, je to pre vás veľmi dobrý ťah a potrebujete dovolenku. Pozor, všade, kam sa pohnete, kabelka, peňaženka, doklady aj na tej dovolenke. Majte oči otvorené, lebo je tu pre vás strata, ktorá zabolí. A ide vám nejaká správa od nadriadeného v práci, ktorá vás ani náhodou nepoteší. Môže to byť, že neuspejete s dovolenkou, že by vám dali voľno, ale skúste porozmýšľať aj nad iným časom. Tiež budete riešiť rodinnú záležitosť, ktorá nepôjde podľa vašich predstav. Pozor v rodine na nejakú ženu, ktorá vás bodne do chrbta. Karta lásky pre vás na tento mesiac. Ide vám správa od lásky, ktorá vás poteší. A nezadaný, keď si s niekým píšete, môžete sa posunúť do vzťahu. Blíženci, poďme sa pozrieť, aký bude pre vás jún. Šťastie v láske, hlavne nezadaný. Láska sa utuží, láska sa spevní, láska príde, ale pozor, niekto vám ju bude závidieť, takže nerozprávajte o nej, chránte si ju, lebo neprajník. Ide vám nečakaný výdaj, s ktorým nerátate, ten vás zaskočí, ale vedeli ste si poradiť, poradíte si aj teraz. A pozor na faloš od nejakej ženy, veľa nerozprávajte, hlavne o svojej láske, lebo vám ju prekazí a nemusí to výjsť. Takže veľa vecí nechať pre seba, chránte si súkromie. Láska pre blížencov na tento mesiac, ako keby ste nemali čas riešiť lásku, ale budete ju už konečne riešiť, lebo to, čo vám bránilo, je už za vami. Poďme sa pozrieť na rakov. Niečo budete riešiť v pracovnej oblasti a nepôjde to tak, ako by ste chceli. Aj rád si, kto čaká, že má istú prácu, tak zatiaľ to tak nevyzerá. Berte aj brigádu alebo nejaké zastupy. Peniaze sú treba. Pozor, dávajte si raci na zdravie. Pohybový aparát, klby, kosti. Môže byť aj, že spadnete, vytknutie, zlomenina nejaká, čo vás ani náhodou nepoteší, lebo je tu, že budete potom na PN-ke a oslabený príjem. Takže dávajte si na seba pozor. No a v práci nehovorte, čo nemusíte. Urobte si prácu najlepšie, ako ovládate a budete aj niekedy uvažovať, že by ste s tou prácou najradšej praštili. Nebaví vás to, nenaplňa vás to. Karta lásky pre vás, v láske vám niečo chýba. Takže tak ako stagnujete v práci, stagnujete aj v láske. Lev, poďme sa pozrieť na levou. Levy, chce. Hádka, konflikt, nespokojnosť, telo je unavené, nespíte poriadne, myšlienkové pochody, ktoré vás dávajú dole a hlavne chcete zmeny vo svojom živote. Ale v hlave ich máte dobre nastavené, len neviete urobiť ten krok, aby ste sa pohli. Aj v práci vám to nepôjde podľa vašich predstav a ako keby ste v práci museli zaskakovať za iných, čo majú dovolenky a tu budete ten stres, nepokoj prenášať do domu. Doma si vyložte nohy a nič nerobte, oddychujte. Karta lásky pre vás, ste si neistí v láske. Problémy sa len nabalujú. Panna, poďme sa pozrieť na panny. Pozor, budete riešiť nejaké peniaze so starším mužom, niekto sa bude chcieť obohatiť na úkor vás. Miesto sumy, ktorú čakáte, vám príde nižšia suma. A pozor ďalej, komu čo budete vravieť ohľadom peňazí, lebo konečne prídu, aby ste o ne neprišli. Ak požičiate, sa vám nevrátia.
Budete riešiť tiež niečo s úradmi, párkrát tam pôjdete, ale to vyriešite v dobrom. No a láska ako keby sa točila iba ohľadom okolo intimity a nič viacej. Tu troška oživiť to, zmeniť to, lebo ste ako potapajúca loď. Čo vám odkazujú karty lásky? Presne, ako keby ste riešili všetko naokolo, len neriešite lásku. A tu dať treba energiu, panny. Váhy, poďme sa pozrieť na váhy. Ukončenie niečoho starého, nefunkčného, otvorenie novej cesty, novej etapy. Neraz ste mali pocit, že máte chorobný stav vo všetkých oblastiach. Tu sa točíte, stále ste nespokojné, stále je tu nejaký ako keby kruh, ktorého neviete výjsť von. Očakávate nejaké peniaze, nechodia. Keď príde, tak to bude troška iná suma, akú čakáte. A tiež tu idete riešiť niečo s úradmi, čo ani neporiešite tento mesiac. Netlačte na pilu, vyrieši sa to vtedy, kedy má. Karta lásky pre vás, koniec starého, nefunkčného, začiatok novej etapy. To znamená váhy, koniec samoty a kto má nefunkčný vzťah, koniec tých problémov, ktoré tu boli, ukončenie niečoho. Škorpión, škorpiónky, poďme sa pozrieť na jún. Pozor na nejakého mladšieho muža od vás, je tu faloš pretvárka, muž vie, ako ísť na vás a tým pádom dosiahne, čo chce. Idú vám tu odmeny, prémie, niečo, čo vás poteší a doprajte si, lebo na seba zabúdate, takže presne zvyšné peniaze dať do seba, investovať do seba. No a budete tu niečo riešiť s dvomi ženami, kde jedna vás poteší a druhá vás sklame. Tá, čo vás poteší, budete prekvapení, lebo s ňou nebol taký dobrý vzťah, mali ste pocit, že je tu nejaký problém. A tá, čo vás sklame, je z pracovnej oblasti a ako keby chcela zobrať svoje zásluhy na seba. Takže dávať pozor, tiež chráňte si súkromie, čo budete hovoriť. Karta lásky pre škorpiónov. Máte pri sebe osudom daného partnera a kto nemá lásku, tak vám ide osudom daný partner. Strelec, poďme pozrieť na jún, strelec. Idete riešiť nejakú vec, na niečo čakáte, čo máte na dosah ruky, ale ako keby vám k tomu pochybili ešte peniaze. Takže čakáte, keď tie peniaze prídu, je tu veselosť, radosť, splní sa vám to, ako keby ste nastúpili na nové obdobie. Niečo sa vám podarí aj v pracovnej oblasti, čo vám prinesie peniaze. Kto hľadá prácu, tak tu je úspech, šťastie. Aj keď nastúpite treba v septembri, ale zoberte to, bude to OK. A milí strelci, budete riešiť zdravie niekoho v rodine. Je to nejaká staršia žena, ktorá už dlhšiu dobu má nejaké zdravotné problémy. Čo vám odkazujú karta lásky na tento mesiac, že vaša láska je verná. Krásne. No a posledné znamenie tu máme kozorožec. Vás niečo nahnevá, ako keby už dlhšiu dobu ste cítili taký nepokoj a tu teraz vybuchnete pri riešení niečo s nejakým mužom. Budete ako troška vybuchujúca sopka, ale dá sa všetko ospravedlniť a idete ďalej. Takže aj to, čo vás nahnevá, jednoducho sa pozrite na to od konca. Máte tu nečakaný výdaj, s ktorým nerátate a ten vás zaskočí. Ale vedeli ste si poradiť, poradíte si aj teraz. A pozor na faloš pretvárky v práci. Tu ako keby dokázali sa na vás suverene drzo usmievať, ale myšlienkami vám kazia vaše plány. Hlavne im nehovorte, že idete na dovolenku, lebo aj tu sú schopní vám prekaziť. Karta lásky na tento mesiac pre vás. Ste bohatí na rozdávanie, ale ako dáte, potrebujete aj dostať. A tu treba urobiť troška zmenu. Nezadaný, zatiaľ nič. Prajem vám krásny, úspešný celý mesiac, blížime sa do leta.
rozmýšľame nad dovolenkami a hlavne nezabudnite, ja nikomu nevypisujem, nikomu neposielam žiadosť. Odo mňa, keď niečo chcete, ozývate sa len vy sami a vtedy ja reagujem. Nech sa vám darí, s láskou v srdci, Verona.